Zdar ľudia, vítajte v moje nové videa a dneska som sa rozhodol, že zahrám túto starú, dobrú hru Doors. A som tu aj s mojim kamarátom, Timom, pozdrav. Čaute ľudia. A dneska, on neviem, že jak je na tom, ešte má oznak welcome. No takže asi pôjdeme play, dáme si hotel, admin panel, no takže poď. Idem. A poďme. No poď, ideme sem. Musíme zatvoriť. Ja mám zapalovač. Kto to máš? Zapalovač. Ja chcem zapalovať. Si musíš nájsť. No poďme. Baterka, tu sa musíš držať podľa postupnosti. Ne, to nebola sumy. Ale tu sa musíš držať podľa postupnosti, lebo sú to aj fake dvere. A za nimi sa skrýva istý strašiak, ho nazvem. A ty si ich zjedol? Ja ich mám. To je šťastie. No, tu bývajú na 100 pro veci. Dobre, tu ďalšie drogy. Tie ti dám. A tuto hľadaj veci. Dvoje drogy mám. No poď do ďalšej. Tak tu je. No poď teraz sa skôr. Jau. Tu sa musí skrčiť, no poď. Poďte sa ešte niečo rozhľadať. Nekúkaj sa na to. Nekúkaš sa na to? Prečo by som mal? No poď. Už sa môžeš. Môžeme tak. Zales. Prežil si? Vylez. No, lebo ťa zabije hajt. Poď. Sem. A teraz, ne. Jaké číslo dverí bolo? Aspoň myslím. Tak nič. 16 som nebolo. 18 alebo 19 to máme. Teraz poď ku skrini. Tam zostaň. Poď. Áno, teraz. Stihol si? Áno, môžem ísť? Áno, poď. Vždy, ak prejde, tak môžeš výjsť. Poďme. Ďalšie drogy. More už ani neviem povedať. Drogy. Hej, to sú veľké kľúče. Kde si? Jaj, no poď. Ježiš, aké dvere. Poď sem po dole. Hlavne nemier na tie dvere. Tak tu teraz zostaneme. Poď. Poď ku skrini. Do ďalšej miestnosti. To sem blízko mňa. Poď do skrine. Teraz vylez. A choď ku skrini ešte, ku skrini. Zález. Dobre, mám vylezť. To bol rush, či ambush a on sa vracie niekoľkokrát cez miestnosti, tak poďme ďalej. Tu je nejak moc.
No poď. Poď. No. Teraz, jak dojdeš na koniec miestnosti, tak budeš mať takú cutscénu a potom následne, ak pôjdeš do svojho tela, tak si dáš tie drogy a budeš utekať a podľa takého svetla. Boris, ja som si dal. Nevadí. Ešte máš troje, poď. No, Niečo. Dobre, teraz utekaj a daj si drogy. A choď podľa toho svetelka, alebo tak. Ja ťa keď tak oživím. Pomoc! A teraz sa musíš uhýbať rukám a zároveň svetlo musíš napravo. Aha. Tak, no. Admin panel a rewrite. Čau. Dobro, nie. No poďme. Alebo počkaj, ešte ti dám, no. Dám ti lighter, čo si mal. Ešte čo si mal? Drogy. A ešte drogy. No poďme. Čakaj, tu je voľaká skrinka. A našiel som dobre. Iže som počul Sally. Čo? Ja som počul Sally. Kde si? Tu som. Poď. Tu ľúbia byť kríže. Do skrine. Môžeš vyliezť a... Pozor oko. Oči. No vylez. A pozor, sú tam oči. More. Pomoc. Koľko na mňa vyliezol? Dobre. Teraz musíme ísť nájsť páku, takže tu môžeš počkať. No poď, ale už... Doplň. A teraz ide intermisia, takže sa pričup a choď k dverám. No, takže. Poď. A nesmieš predosať figúru a musíme hľadať knihy, ktoré nás odtiaľto dostanú. Tu je Void. Tu je vidieť Void. Nechoď v figúre a hľadaj knihy. More. Ja zatiaľ ponachádzam knihy 2, 4, 6. 2, 4, 6 ich máme. Ty sa postavil? Dobre, chytila. Chytila ťa? Jaj. Ja ťa oživím. Čo? Všetky sú modré. Pozor na figuru. No poď hore. Tu je tá jedna. Dobre. Teraz ideme rozluštiť kód. Ja ti budem diktovať a ty to pôjdeš len tam klikať, alebo... si to proste zapamätaj, ja ti poviem kód. Vidíš ma refiguruť. No dobre, takže... 8
Sorry, Mária, pán, ty máš šťastie. Máš to za dve? Aký bol kód 8? 1, 3, 5, 7. 3, 5, 7. Dobre, poď. Prešli sme figuru. No. Počkaj, Timo, tu máš shop. Si môžeš kúpiť nejaké veci. Dobrý, to ja. Počkaj, ja takto zdám. Toto dáme. Môžeš si vybrať, čo chceš. Dobrá, ešte čo chceš z týchto dvoch si vyber. Dobre, tak mu dáme ešte nejaký tip. Dobre, takže ľudia, týmto prerán shopom, Jeff's Shop sa s vami lúčime. A tak, uvidíme sa na budúcej. Čaute!